Pán tréner, takže výsledok hovorí pohrne jednoznačne, ale tak jednoznačný zápas to nebol, minimálne podľa vývoju. Ako ste ho teda videli? No tak, Nemci sú ťažký súper. V podstate dnes už ľahkého súpera nenájdete, aj. Takže my sme radi, že sa podarilo sladiť góly a potom rozpať v tom úvode sme ten zápas vyhrali jednoznačným rozdielom. Opakujem, že ľahké zápasy tu neexistujú. Musí byť koncentrácia a vydržať na 60 minút. Tá prvá tretina skutočne nebola z vašej strany najideálnejšia. Neuvažovali ste na tým, že by ste možno pozmenili formácie? Nie. Aj vo Švajčiarsku, keď sme boli v decembri, sa stalo možno, že aj z únavy, alebo z dobrej hry supera to mohlo aj vyplývať. Takže niekde úvod nebol ideálny, ale chalani sú rozumní a myslím, že netreba ani nejak dôrazne zvyšovať hlas. Sú to rozumní chalani a myslím, že vedia, prečo sú v reprezentácii a čo môžu dosiahnuť v živote, alebo v hokejovom živote. Tak sme si vysvetlili pár vecí a potom už nabehli na ten spôsob hry, ktorú chceme od nich. Prvá formácia nestrieľa prvé tri goly vášho týmu. Boli to práve oni, ktorí naštartovali ten obrat? Dá sa povedať, že áno a môže nás tešiť, že potom sa pripojili aj ďalší chalani, ďalšie peťky, ktoré nehrali zle, ale možno neboli tak efektívne v tej koncovke. Krátko po vyrovnaní na 1-1 prišiel rýchly gól Nemcov. Neobávali ste sa možno toho, že by vás to mohlo nejako označiť a poznamenať? Tak obavy stále existujú, ale zase bolo poznať na pohybe, aj na tej kombinačnej hre, že je to lepšie a verili sme, že ten záver bude naozaj náš. Zajtra hráte o prvé miesto so slovenskou 19-kou. Čo očakávate od tohto zápasu, ktorý bude určite špecifický a raritný? Bude trošku prestížny zápas, ja myslím, že chlapci určite majú byť kvôli čomu motivovaní. A ak takto by sme mali hrať ako v týchto dvoch zápasoch, keď vylúčim niektoré sporné momenty, tak verím aj vo výhru. Nemyslíte si, že 19 nebude hrať úplne naplno, pretože predsa len pre nich tento turnaj nie je až tak podstatný ako pre vás. Vás je to posledná turnajová preverka pre šampionátu. Nie, ja nemyslím, že v tom je problém. Problém je v tom, že 19 je novozložené družstvo a práve tam by mohla vyjazdať trošku spolupráca medzi niektorými hráčmi. Vím v tom problém. My už máme v podstate 5. akciu, keď je rátam január, tak naši chalani pochopili, čo od nich chceme a tá spolupráca tam je. A preto si myslím, že by sme mohli na 19 aj zvíťaziť.